Sme celkom unavené, ale všetko sme v pohode nakoniec stihli. Sice tam boli rôzne také šarapaty s taxikármi, ale všetko dobre dopadlo. Mám celkom dobrý pocit z tých castingov a už sa teším, že pôjdeme do apartmánu. Natalia, how did you like your day? Thank you so much. You had work today. Work today, it's so good. It's okay. So fast. Oh. Today I have job for Mercedes-Benz. Really? Yes, I have shooting with Car? car. Yes. Yeah? Yes. Oh. Sport car. Look at my makeup. Zdravím. Tak, ako vidíte, už sa nachádzam na apartmáne. Nie som holá, mám tričko, nebojte sa. Sice je tu tak teplo, že by som sa aj vyzliekla popravde, lebo nám tuto v tejto dolnej miestnosti nám táto klíma ako si nefunguje, takže máme otvorené okno a vzduch sa tu moc nehýbe, ale myslím si, že hovorili, že to zajtra alebo pozajtra prídu opraviť, takže to bude všetko v poriadku. Už vlastne sme prišli z castingu, nachádzame sa na apartmáne a za chvíľku pôjdeme si niečo kúpiť do obchodu. Plánujem si spraviť takú jednu polievku, lebo mám zemiaky, mám mrkvu a mám cibulu. A rozmýšľala som, že si ešte skúsim nájsť možno brokolicu. Neviem, či to dám dokopy, alebo nejak zvlášť. Uvidíme, čo z toho vznikne. A dneska sme mali 3 castingy. Bolo to veľmi naozaj vyčerpávajúce, ale som spokojná, že sú boli 3 castingy za deň, takže to je také optimálne množstvo, pretože keď si predstavíte, že keď je len jeden casting, tak je to v podstate také nič moc o ničom. Ale keď 3 castingy, máte 3 šance za deň, že vás možno vyberú. Takže je to vždycky úspech. A dnes nám prišiel aj rozpis na zajtra a taktiež máme 3 castingy. Takže som veľmi rada. Sice je to také, že ideme od 11. do 4. v kuse, a nezastavíme sa, ale stojí to za to, lebo máte pocit, že máte viac šancí a môžete uspieť, takže som naozaj rada, že máme tie castingy. Tu mám lepšie svetlo, tak sa presuniem sem. A dneska ráno sme o 9:00 išli z Po, čo je taká hlavná bukerka, išli sme na pracovné oddelenie, kde sme s Kate, tou ruskou, tou blondiatou, sme dostali pracovné povolenie. Ja keď som sem išla, tak som si vybavovala pracovné víza. Bol to dlhodobejší proces, takže chcem vám dať radu, že keď si budete vybavovať pracovné víza do nejakej krajiny, hlavne do Thajska, dajte si minimálne také 3 týždne predtým, ako chcete vycestovať, aspoň čas na to, aby ste mali všetky dokumenty a všetky veci, ktoré jednoducho na to treba. No a keďže my máme tie business víza, ono sa to volá, že non-immigrant business víza, alebo teda pracovné víza, ale taktiež ešte musíte ísť sem na úrad a musíte mať tzv. Kartičku. Myslím si, že tá kartička vyzerá to ako ďalší pas. Work permit, takže máte dovolenie tu pracovať. Tam je napísané, kde pracujete, prečo, koho pracujete, koľko tu pracujete, čo robíte a tak ďalej. A sme tam išli na ten úrad a museli sme byť pekne oblečené, to znamená, že dlhé nohavice, blúzka a tak slušne pôsobiť. Lístky sa tam brali ako u nás na katastri, alebo ako to povedať, keď si chcete vyberať pás alebo občiansky, vytlačíte si lístok a podľa toho poradového čísla sa dostanete k tomu danému stolíku. A všetko prebehlo v poriadku, podpísali sme to, dostali sme vlastne to pracovné povolenie. Oficiálne pracovné povolenie bude vždy bývať, pravda, že jednoducho v agentúre, pretože aby sa s tým niečo nestalo. A ja už mám tak čítať kópie všetkých dokumentov aj 5-krát, pretože aby som sa dokázala vôbec náhodou, keby sa niečo stalo z tejto krajiny, aj dostať.